Milé dámy, v takomto príjemnom letnom naladení vás vítam pri sledovaní noviniek z katalógu číslo 12. Je v ňom veľa produktov, ktoré sa vám budú hodiť ešte počas leta. My ženy robíme denne veľa kompromisov. V práci, v rodine, s deťmi. Ale kompromisy, čo sa týka líčenia, už robiť nemusíte, pretože vám predstavujeme novú špirálu, ktorá fantasticky zvládne líčenie vašich myhalníc. Dáš, slnko, letné kúpanie, bazény. To všetko na nás v lete čaká na každom kroku a často sa môžeme snažiť ustražiť si make-up a dokonalosť všetkými silami. Potrebujeme však na to skvelých pomocníkov a preto nová špirála D1 No Compromise je aj na leto absolútne perfektná. Táto inovatívna novinka medzi špirálami sľubuje dokonalý objem, úžasnú dĺžku aj pri vode, aj počas letného monzúnu. Je mimoriadne vodoodolná, čo sa potvrdilo aj v klinických testoch, takže sa nerozmazáva. Druhým jej plusom je efekt hustých a dlhých myhalníc, pričom sa vôbec nedrobí. Táto špirála totiž disponuje inovatívnou technológiou Lash Wrap, vďaka ktorej obalí každú jednu myhalnicu zvlášť akýmsi obalom. Oceníte to aj pri odličovaní, pretože tento ochranný film si jednoducho z myhalníc siahnete tampónikom dolu s teplou vodou. A tu je tip, ako si ju čo najlepšie naniesť. Priložte štetček čo najbližšie ku korienkom myhalníc, aby ste zaistili ich dokonalé prekrytie a predĺženie. Potom jemne štetčekom cikcakovito pohybujte a zároveň prechádzajte od korienkom ku končekom. To vám pomôže myhalnice dokonale oddeliť. Spomínaná technológia Lash Wrap vytvorí okolo myhalnice jemný vodeodolný obal. Je odolný proti zotretiu a rozmazaniu. Na ťažšie dostupné miesta končekom štetčeka naneste farbu. Pri kúpe špirál D1 sa vždy môžeme spoľahnúť na vysokú kvalitu produktov, pretože sú dermatologicky, ale aj oftalmologicky testované a obsahujú provitamíny prospešné pre myhalnice. Ku krásnemu líčeniu očí vám pomôže aj obojstranný štetec na očné tiene. Veľmi pohodlne si ním môžete nanášať očné tiene a miešať rôzne kombinácie očných tieňov. Má kompaktný štetec na jednom konci a jemný špongiovitý aplikátor na druhom konci. Štetec na rúž s krátkými hustými štetinkami na dokonalé nanášanie rúžu sa vám taktiež bude hodiť. Na vašu žiadosť sa do našej ponuky opäť dostala toaletná voda Athena Bright Breeze. Je to energická, čarovná vôňa inšpirovaná krásou dávnych čias. Patrí medzi kvetinovo-akvatické a zároveň citrusové vône. Je svieža a žensky príťažlivá. Obsahuje tóny rastlinný Cricmus maritimum, akordy morskej bergamotovej živice, kvetov jazmínu a pížma. Vychutnajte si energickú a okuzľujúcu vôňu morského bergamotu a sviežeho jazmínu aj v lete. V katalógu 12 vám predstavujem aj intenzívne hydratačný krycí krém D1 Aqua Boost. Má strednú kryciu schopnosť a je určený pre suchú a normálnu pleť. Ľahučko sa nanáša a dodáva pleti žiarivý a svieži vzhľad. Klinické testy potvrdili, že výrazne podporuje hydratáciu pleti. Obsahuje gelový komplex, ktorý v sebe spája vyživujúce vlastnosti oleja so sviežosťou vody. Pre hladké nanášanie a výnimočne ľahký pocit. Obsahuje aktívnu látku s prírodnou vodou z ľadovca s veľkým množstvom minerálnych látok. Je obalená v lipozómoch, ktoré efektívne prenikajú do pleti a hydratujú na dlhý čas. Ochranný faktor 20 vás ochráni pred vonkajšími vplyvmi. Tento krycí krém sa ľahučko nanáša a vytvára na pleti prirodzený žiarivý vzhľad. Ani letná, ani jesenná. Aj tak by sa dala opísať elegantná retro kolekcia, ktorá pozostáva z trendy stiahovacej kabelky, nápaditého náhrdelníka a modernej šatky. Kabelka v sivom otieni a semišovom prevedení je plná kontrastov. Sivá na povrchu a výrazná žltá vo vnútri paradoxne dokonale ladia a zaručia vám pozornosť, kam sa pohnete. Dostatočne dlhý remienok vám zabezpečí, aby ste kabelku mohli nosiť a la batúštiek alebo aj ako crossbody. Ku kabelke padne ako uliatá ľahučka šatka, ktorá je takisto ladená do žlto-siva. K absolútnej dokonalosti vám chýba už len náhrdelník, z ktorého srší romantika vďaka brúseným žltým a sivým korálkam. Od neutrálnej kolekcie Daffodil prechádzame k čisto jesenej kolekcii Fire. Taška, púzdro a šatka, to je trio, ktoré spolu dokonale ladí a vytvára akúsi harmóniu na dotyk, pohľad aj pocit. Taška a púzdro Fire sú vyrobené z ohnivo-červenej imitácie semišu a doplnené o bežové lemovanie, ktoré robí kúsky ešte trendovejšími. Taška je priestranná, vhodná aj na bežné dni.
Púzdro poslúži ako úschovňa pre vaše cennosti, alebo aj ako štýlová kozmetická taštička. V kombinácii s farebnou šatkou pripomínajúcou padajúce listy v jesennom parku s moderným roztrapkovaným lemovaním bude kolekcia Fire vašou najobľúbenejšou v šatníku. Rad prírodnej kozmetiky Optimals Hydra so švédskymi prírodnými ingredienciami sme vám predstavili len nedávno. Teraz medzi seba prijíma najnovšieho člena očný krém Singis Believing. Vyskúšajte ako prvý tento vynovený viacúčelový očný krém, ktorý okamžite rozjasní a rozžiari očné okolie. Jemne hydratuje a osviežuje pleť, zároveň redukuje opuchy a tmavé kruhy pod očami. Chráni pred poškodením vplyvom prostredia. Je oftalmologicky testovaný, neparfumovaný a neobsahuje parabény. Je určený pre všetky vekové skupiny. Obsahuje zmes švédskych prírodných ingrediencií, ako je rozchodnica rúžová na ochranu pleti a pre antioxidačný účinok, chmel na zjemnenie, upokojenie a zlepšenie štruktúry pleti. Obsahuje aj kofeín a rozjasňujúce čiastočky. Každý deň si tak môžete užívať nádherne rozjasnené očné partie. Pre krásne, zdravé a žiarivé vlasy vám odporúčam z katalógu číslo 12 nový jemný olej na vlasy Eleo. Je to vlasový olej, ktorý vyživuje a obnovuje normálne a jemné vlasy, zlepšuje stav rozštiepených končekov. Má luxusné vyhľadzujúce zloženie obohatené o prírodný arganový, rúžový a bodliakový olej i vitamín F. Má ľahučkú textúru, vlasom dodáva lesk, poddajnosť a prekrásnu vôňu. Vaše vlasy vôbec nezanechá masné. Výborne vyživuje od korienkov ku končekom. Olej sa nanáša na suché vlasy. Aplikujte si 2-3 kvapky oleja do dlane, zahrejte a potom nanášajte od korienkov smerom ku končekom. Nemusíte oplachovať. Užite si krásne zdravé vlasy aj s prekrásnou vôňou. Aj v tomto katalógu samozrejme nájdete 5 top ponúk. A teraz prakticky otestujeme vodiodolnosť novej špirály. Vidíte, že vodiodolnosť špirály naozaj funguje? Aj sviežosť nového make-upu. Užite si ešte krásne leto. Idem aj ja. Dovidenia!